Doktori z ortopedicko-traumatologického oddelenia Dolnooravskej nemocnice si vyskúšali najmodernejšie metódy kĺbových operácií na humánnych preparátoch. Praktické skúsenosti získali v tréningovom kamióne so zabudovanou plne vybavenou operačnou stanicou. Môžu trénovať na v podstate tom stejném, ako kdyby byli na operačním sále, ale môžu si ty techniky zdokonalit na, jak říkám, na kadavarech, aniž by ohrožovali zdraví pacientů, což je samozřejmě to prioritní. Řeší se tady klouby typicky na tom programu, hlavní trénink probíhá na kloubech kolene a ramene. Najnovšie operačné techniky si najskôr lekári osvojujú v mobilných tréningových laboratóriách. Postup si skúšajú na humánnych preparátoch ešte predtým, ako sa dostanú k pacientovi. Je to predpríprava do skutočných operácií, kde si majú možnosť bez dákej újmy na zdraví vlastne vyskúšať tie operačné techniky bez dákeho rizika poškodenia nejakých štruktúr. Je to najlepšia možnosť, ktorá sa dá v súčasnej dobe využiť a keď je taká možnosť, tak to treba k tomu tak aj pristúpiť. Ten kamion je vybavený plne 4K řešením pro kompletní artroskopickou endoskopickou operativu, takže tenhle kamion a ty dvě jednotky sú plne vybavené v podstate tou nejlepší technológií, ktorá teď je na trhu k dispozícii. Ta myšlenka je pôvodne vlastne přímo z Ameriky, z naší matky, kde těch kamionů je 30. Na Slovensko ten kamion dorazil tento rok poprvé, ale sme rádi, že ho takto môžeme i v budoucnu dále využívať, zejména v situácii, kdy v podstate se cestovať mimo zemi skoro nedá, nebo je to velice omezené a problematické. V Európe je dohromady 5 takýchto školiacich kamiónov. Oravskí lekári si v jednom z nich skúšali šetrné postupy artroskopických operácií, ako sú stabilizácia ramena, ošetrenie chrupaviek či ďalšie zložitejšie zákroky. Sú to operačné výkony nadstavbové, roztrhnutia rotátorových manžiet. V kolene sme sa venovali plastickým operáciám skrížených väzov za použitia štepu z musculus quadriceps femoris napríklad, alebo potom sutúry jednotlivých meniskov. Školenia v špeciálnych kamiónoch sa vykonávajú v rámci globálneho vzdelávania mladých lekárov. Výhody artroskopických operácií kĺbov sú menšie zásahy do organizmu, oveľa kratšia rekonvalescencia, aj menšie riziká pre pacienta.